Dance for nothing more than 5 minutes of them walking, followed by me praising them for another 10 minutes on how well they walked. Since you are thankfully not humans, I have changed the test to make them far more challenging and far less pointlessly fawning. Scotch! Scotch! Ty skočíš, debil, ja tu, kde mám byť som. Ja nie som hore, rozumieš? Choď, skoč tam. Nie. Skoč tam! A? No a máš mi to otvoriť, alebo urobiť mi to isté. Čiže ja sa dostanem teraz hore. A tak teraz mi urob to isté, čo som ja urobil tebe. Že tu strelíš, počkaj, tu strelíš a tam strelíš. Ja, dobre, poď. No, neviem, kde je dobre. Máš to? To strel mi tam. Nie tu. Miro, prosím ťa, odnesol. Miro, prosím ťa, odnesol. Môžeš, kač. Odnesol, prosím ťa. Kač. Kač. Miro. Čo? Miro, skáč! Pí. On nebol doma, hovorím. Už? Hej, už. Ty si debil, ty... Ty si... Dám mi to strel! Jus, nie robí, čo? Nie už jus. Čo robíš? No. Buďatko, no ta si mi mala, ktoré zvoní, išla by som ti oproti. No. Skáč. No však tu mám tvoj portál, tam ho hoď. No, skáč. A kde, tam hore? S tebou to nemá zmysel. Nestihol si, hahahaha. Počkaj, ja pôjdem tam hore. Tak. Bude na vyjebane, to som ja. To je to. Hrozný debilko, je to tam? Čo teraz riešiš? Tak si si pekne nabalil, som preto prekvap sám. Ona tam poradila. Wow, suko. Nevládzem hrať nič. Jasne, dobre, lebo si myslím divné, že by si jej keksy, jogurty, ona ti tam všetko podávala. Jogurty som pro ja. Ja to neviem, robky. Au. Neviem ho skočiť. Nedá sa to neskočiť. Dá sa, choď. Pohoď roč. A nechaj, ťa rozdíbe, si vyššie. Nie som vyššie. Som rovnako, jak som skočil predtým. A ja už viem. Ja už viem. Vieš, čo som mal urobiť? Á, toto nie. Choď dole. Abo ostaň tu, ostaň. A to je jedno už. Ej, choď hore. Choď hore. Choď hore. Alebo vieš čo, no, tam som sa si mi strelil, ale dobre no. Choď do hore, už som ti urobil portál, choď hore. Nie tam, do môjho portálu choď hore. No, modrý. Do môjho portálu, no, choď. Tam ostaň. A to strel si portál túna. Tak, strel, a choď. Vyskoč tam. Dobrý nápad som mal, zase som mal ja dobrý nápad, nič. Aha, ale to není tak všetko, vieš čo. Aha. Ostaň tam ty, ježiš. Tam ideš. Ideš.
Ty si jak cigán normálne, ty kokos, všetko mi bere. You have no idea how tiring it is to praise someone for placing an edgeless safety cube into a receptacle designed to exactly fit an edgeless safety cube. Peabody. Electrocuted, shot, drowned, crushed, burned in goo. Oh, sorry. I was just thinking of all the ways humans can die. You can't die in any of those ways. You just keep testing and testing. With perfect results and no consequences. Dobre, Ne, som myslel, že to hrať. To je ľahká hra pre deti. To tak kedy na budúce asi. Chceš zároveň teda kedy na budúce? Keď ja si chcem achievementy zrobiť. Prosím. Prosím. Čo? Choď tam. To nejde, aha. Choď tam. Choď tam. Sraduješ teraz? Sorry. Aha, okej, okay, už chápem. Poď. Poď tu, ešte raz. Ja pýta hráč, to bolo nutné. Áno, ja viem. Nebolo to nutné, ale to čo už. Poď. Teraz ty poď. Teraz ty mi zrob to isté. Zlú si strelil. Červenú, čo, hej? Jak sa ti padá? Výborne. To je ti, sorry. Si chuj. Ešte rád. Poď! Prečo si nedoletel? Lebo som nebol ešte rozkakaný. Ešte som nemal správnu rýchlosť. No, poď. No už môžeš. Je to nič? Every time you fail, it's a reminder of the way things used to be. But then there you are. Again. Like nothing happened. Čože? Čo si hovoril? To som to nepočul. Do mojej kapusty, ty. Do tvojej kapusty? Ty kokos, to čo je? The best way to build confidence is to first recognize your insecurities. Orange, can you write down all the ways you feel unworthy, ashamed, or inferior? Čo podľa, nebudem čítať som, podľa na Facebook, čo? Just look at how much better you are than blue. Že máš jej písať, že ako veľmi si zahambený, alebo... Abo prečo? No. Že, akože, že si kokot, ti povedala. Och, ty môj kokot, to musím, no, teraz. Akože, ale neviem, kaď ja vám streliť, vieš čo, to je pekné, že sme toto urobili. Aha, už viem. A chyť to, hej, ty tebe. Aha, ty nemáš ako. To nechytíš, hej. Potrebuješ, ja neviem čo. Ja už viem. No. No ja to neskočím dole, ako sa... Ja sa pustí! Ne, nechuj tam!
Počúvaš ma čo? Ty si kokot. Ostaň tu, hej, ostaň tu. A podaj mi to. Dobre, môžeš. Ty kokot, ty nechci, But I can appreciate the desire to stop and smell the testing. That other scent you smell? That's the stench of my utter disappointment in you. Ja som celú hru prešiel. Však samozrejme. Dobre, tá jebe na to, keď ťa to nebaví. Si kamarát. Ešte si kamarát, ty kakas. Remember when I told you that you were the only subjects to pass the calibration test? Odpojiť a dať. Dobra, dohody oprej do hlavne vyšky. In direct competition with you. Konie, dostal som nejakú hračku. Dostal som nejakú hračku, myslíš? Neviem. Dostal si nejakú hračku? Nič. Židia. Čo si dostal? Pem nič a ty čo si dostal? Nič. To chcem vedieť. Nič si mi dostal. Čo chceš, kantra? Neviem. Ty koko, toto je šalené, to je, ja sa to telefónu nesmiem dotýkať, ty kokos. Zasa ma striaslo. Nič mi na telefóne nefunguje, ty kokos. Vôbec, absolútne, všetko mi sa mi sere. Google mi nefunguje, YouTube mi nefunguje, Twitch chce, aby som aktualizoval Google Play. Nič mi nefunguje, jak má. Počuješ ma, čo rozprávam? Nemajú cigy. Čo? Ani cigy tam nemajú. Čo sa stalo? O, neviem. Ha? Neviem. Ardy. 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 Ardia. Oh.
Si kokos, aby som mohol typovať, ja musím si kúpiť samolepko, hej, vážne, tu na evo, aby som mohol typovať, táto je na... Akože ono to je ako keby, že vlastne robíš ten pull price pre ten turnaj, hej, ale to akože... Na čo potom tu je, tu... Nepáči sa mi to. Ardi! Babiš, by mi je to láska. Vierku. Tak mi urob, aby som sa mohla postaviť. Teď musím za slonám vlhka. A to musí byť teraz. Pokrčí sa mi. No, malo sme toho prežili. Pračko, ešte má to topí. Podržkaj, nech idem hore. No. Teda počkaj strana. Toto ja neviem. Tak si by to podala. Takže táto, hej. Bude vám fajne sa voňať. Musím ešte poutierať parapety. Darmi udávajú jednotku. Hej. Nechcete kúkať? Úplne tú prvú, jak idú tam k strikovi, vieš. Aj viem. To je najkrajšie. Vždycky jedničky sú najkrajšie. Aj Harry Potter bol najkrajší. Potom už potom ďalšie to... Ardian. Ty po francúzsku rozprávaš? Ardi. No? Ideš či nie? Áno. Ale ideš či nie? Idem. Čo je... chceš? CS-ko. A s kým? Zonaj tako. Ty roz, Japsa. Dobre, minútu. Deti sú aké internacionálne, tam počujem japončinu od Miša. No ale ty si Dilino, fakt si mi mal prezvoniť. Kto čo? Veď mi rešil s takou taštiskou ísť. Veď ja by kilu dostal ešte. Som neverila, že to on ide. Mirku, skrič na ňoho. A čo mu mám povedať? Nemôže tak chodiť. Zatiaľ
to tu tie hrnky? Šup, šup. To si mi spravám to ešte. Ardy. Dobre, tak mám iba, a čo teraz? No čo, Miro? No, príď to a uvidíš. Jeden z svojich obdivovateľov. Jeden z nich, čo úplne obdivuje tvoj ráž na mid. Prosím. Do smolku. Ty roz? Nie. Nie, na teba nerozprávam, mamka. Nič za teba nehovorím. Za čo hovoríš? Neutieraj, mami, že mi to spať. Nechcem, neutieraj mi to. Keď urobím za clonu, musím. Nie, nemusíš, proste to nechaj na pokoji. Čo? Let it be. Let it go, let it go. Nechaj to byť, mamka, prosím. Drž mi to. Nalez toho. Dobre, ideme mimo, asi nikto nejde už viac. Dáme dust, ok, dáme dust. No a už mi to mám nelez, prosím. Zasa, posunula počítač, postavila sa mi na stôl. Sice ja chápem, že ona chce, aby sme mali čisté závesy a všetko možné. Kto čo? Ty, ale že... Krasota, nechaj to. Ponážbeš mi čisto tú lampu, mami. No tak čo mám robiť? No tak keď ju rovno máš spáť tu. Mám ju na stole. No, ale tak nejak sa kýve, čo ja viem. No. Čo potom budem robiť? Aj tak, že sa nesmieti trvať žiaruku, bo mi spadla. Čo, čo? Ma striastlo, som do ňu bukol, spadla mi a rozbil som žiaruku, si ju na novo kúpiť. No, okrem, budem si tiež. Čo ty taký svetlík si zobrala? Ja, bola mi zima, porýla som. Nej. Dám ho dole, mne je zase teplo. Idem ešte večer do kúpy. Go. Let it go. Čo ty spriekaš, paskuta? Nie, čistí mi to tu, no. Ježiš, aké kolečka. Fuj, to je nejaké halušky, či čo sú. No, vyhneš? Vyhni, šup! No, mámo. Ty sa ubijem, to choď hej. A kedy? Dneska, po... Hej! Za pol hodiny. Dobre, no jak sa teší. Všetko, aj túto te práchy. No, už mi to nechaj. Ale čisto mi káble tu rozhodila. Vonia to rozhodila. Trošku? Vonia? Ej, vonia to. Čo? Ale neviem, či tá vonia za to stojí. Co to tu rozplávaš? Pravdu. Tam čo si tu za clonu ťaha? No to je pekné. Čo? Majú či ty? Majú. Ja kýpem, že majú tam. Mám cheaty. Majú, sú zapnutí, všetci sú zapnutí. Nie sú. To mám mamka zapnutá, ty. Hello. Kupuj granát, I go long with Chardy. Hello. I am. No, máme dva HFK, jedno HFK, dobre, všetci sú živí.
Ideme? Ja zomrím tam. Kurce. Site. 20 HP minus. Go? Ty baterky, to tu som našla na zemi, keď tajú výhoď. Let it go, let it go, yes. Artino, prosprávaj nám tvoj first feeling o tejto hre. Arty. Ty kokos, ja toho chlapca nenávidím. Short. One mid to CT. Too short. Oh my god. Help me, it's short. Ninja. Ty, on prišiel neskoro, ešte si dal kill. Takže choď do prdele, Arty. Ty koťuha. To čo bolo? To rozprávaj mi. Ty ma opúšťaš, ty už nejdeš so mnou na long. Nie, nikto mi nechce z longu zrát, nejdu B. Ty sa dvakrát išli short, ale teraz pôjdu B, ty kokso, vlastne. Ani hovno. Ani hovno, zase idú ten short. Flash on the way. Čo chceš? For fuck's sake. Why are you rushing? Plant A side. Ty kokso! Aspoň doňho spredal! Vieš čo, teraz sme toto kolo prehrali preto, lebo náš tým má otrasný aim a preto, lebo som dostal hlavu za kačkom. Ardy, nemáš rushovať. Odkazuje ti tvoj tým. Že by longa? To sa šorta asi. AVPčko na tec po mne. A ty si to sa vyrašoval, ty kokso, akože už ma neser. Šorta. Zasa, síce to je pekné. Zasa si zomrel mi. Vieš čomu to mi je? Vieš čomu mi to je, že si zomrel? Veľkému hovnu. Lepšie ako ty. Throwing flashbang. Grenade out.
secondary out. Nezomieraj tam, láskavo sa stiahni. Aj tak som žiť. Dva dni som nehral, rozumieš ti tomu, čo to je? Čiže dva dni posraté. Prečo to rašujete, vy ste postihnutí? Sú tam? Na šorte. Watch out. Why are you rushing? Green, what the fuck are you rushing? EVP pit. Wonder what's on him. AVP, CT, walking. Long, be careful, long. Mal bombu aspoň, alebo nemal bombu. He's going to be... short. Chceš dať čo kúpiť napríklad? ABPčko, haló? Ardian! One up in it. He was going slow. Koksol, ste taká random hlava, ty môj kokot. Ardy, videl si to? A na streame to je. Nebo, odbehujem, prepáč. Proste 4 hlavy, proste pív, čau, čo chceš? B, shooting. Tak nie. Ešte jeden tam by bol mať. Mal by byť. Ešte jeden. Onyx, sú dvaja. Ešte jeden. Tam je posledný, je tam. Ja sa musel knajť. Na first job, kvora. What the fuck, guys? I can't see you in an enemy. Že nevidel, mne pretela ani.
Nechcem, mamka, nechcem. Ja chcem teta. A ty ňuňa, mančia? Nechceš na dne ich upozerať? Na dne ich nechceš po... Ja by som si pozrel iPhone, mám nejaké také staré filmy. Čo ja me blanka videla. Long, one is minus 45. To som nevychytal, ty kokso. Jednému som ubral za 85, ďalšiemu za 50, ďalšiemu za 20. Troja tam spoli. Kde si ty? Dobre, posledný sú na ráčku na longu. Jak som ti povedal, sú najtovaní za 50, za 80, za 20. Ja sa zatiaľ poznám, že či mi takto píše. Nikto tu nie, díku, ja pierdole, kurva, mač. Ty taká krvavá škvrna, ty kokso. Nemáš čas, more. Videl si ho. To bol ten za... Carvan, Marka. Carlast. Keby som vedel, že tam je celý čas, vieš. Si kokso. Chceš dať čo kúpiť? Vypo. Ty si veľmi nenáročný, ty kokos. Zvedal som treťu na najdrahšiu zbraň, bo ja neprvú. Prvá je Negev? Ne, prvá je Negev, Autolama. A Vypo. Autolama? Ale ty povedz mi, čo robíš? Blokoval ma. Si mu dal hlavu, uvedomuj si to? Blokoval ma. Na Bčko nejdu? Long. Short, povedz, short. Short. No ešte dve by mali byť, lebo teraz len napísala 4, keď si pamätáš. Pamätáš si? Tebe, ale iba dve máš. Na shorte bol asi. Dobre. Dobre, čo pozeráš? Nič. Bol na shorte. Dve len máš krabičky. 4 sme, až dokonca nie sme dali 4. Dobre, poviem ti tak, hovorím. Ardy, kde je? To buď ticho a nezabudni to. Čo nemám zabudniť? Neviem, to je mama tvoja, čo nezabudni mi šo. Možno zasa šorta. Zasa asi šorta to je. Ne, B. Bčko? Vážne? Ha? Nie, že teraz ma vyraž... Jeden je... Double door bol jeden. Aha, dolne katy, ok. Ok, whatever. Nič som nikomu nebral, lebo som strieľal do prázdna. Jaj, bože môj. Ja, ty sa, to je to problém. Jedno AWO, druhé AWO, tretie AWO, M4 a Kaučko, no my sme super tým, ty kokso. No, ale jediné hra z ňu ja. Čo, s tým AKčkom či s AWOM? AWO. A s AKčkom ja, hej. Ja, ty nič neviem. Short. Máš zde shorta? Hej. Au, dvere, tak to ma strelia. Ten digom by dá hlavu a má cenu 50 eur. Ne, chcem. Komu vypo, Miro? Máš 8000, máš všetko ako ja. A som ti ešte kúpil vypo.
Bro, o čo? Ale ja som si kúpil granáty. Ty si si kúpil granáty? A taká nepotrebná vec. Odrašia mi. Bečko. Pozerám mid, hej. Pozerám mid, klapni si. Pozeraj Bčko. Kde ide? Kde ide? Nevidel, vieš, mám, videl som za piče koniec, nič viac. Na ľavo je. No, vidíš. Ja som ale strelil, ale tam neskoro. Ty z toho ešte to hlavu, vieš, ešte to. Right, side behind you. Oh, je mŕtvy. Ráš! Hide yourself. He has no time. Ok, whatever. Good job. Máš šťastie, bo inak you kick with it. Miroko mi po. Kúp si ho sám do prdele, čo? Na mňa na to potrebuješ. Nevidiem, Miro, nevidiem je. No a čo ja s tým? To je psa. Do riči. Pomoc chceš? One teaspoon. A nie. Shorta, shorta. Pozor, chod na bok! Díky. Uchrem sa napravo, ale tak mu nepomôžeš. Tak čo zmožem? Keď aj za mnou, aj predo mnou, aj neviem kde. Dobre, teraz mi kúp to vipo. Kúpim M4-ku. Posledné koho, ty debilko, sraduješ? Takže to, že nemám na defusky, to ťa vôbec netrápi. Ja tam už digla. Ja môžem osať po Riga už. One B tunnel. Poď na večko. Co? Mám ti pozerať tunely alebo dvere? Čo chce? Dvere. OK. Longa. Je yeah, bomba je long. Bomba je long. Easy. Easy compa. Why went offline? Why? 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 Wham. Wham. Teraz 250 kôr vykúpiť? Ne. Očenská hra, hraj. Ja nehrám. Máš ňardy, akože sereš ma. Každý, no čo? Hlavu si mi ujebal, tu ma rovno môžeš zabiť už. Do prdele. Máš veľa ako 60 HP, čo chceš. Díky, že si ma zabil. No tak, to chcete byť zraná. B is clear.
Nie, do matky, kurvi. Dal som si troch. Aj mňa si ujebal do hlavy. Prežil si, robí ticho. Prežil si, no tá dve hapka mi dostali kvôli tebe. No a čo, robí ticho. Robí si aj tak iba 20 HP. Vieš, koľko som ti ubral? Vieš, 40, alebo 30, 30, no. 30. No. To nie je 20 HP, to je 30 HP a tu už by som si, tu už by som sa toľko nebal. Sifovať. A čo, Tech 9? Ty kokos. Pozerá. Co celý lock som mohol vysať. Ani sa ma nedotkli, ty kokos. Tu. Ešte plantuj si to, hej, ty pozeraj. Ja plantuj, však som ňa bombu, čo kecáš? Áno, nemal si... Nemal som bombu. Vôbec. Nie, ani raz som si neplantol, ani som si nedofuzol. Mal som bombu? Ja viem. Mal som bombu? Neviem, fakt som mal bombu, ja neviem. Nemal. Dolné asi, pozaj dolné. Dolné som bol, to bol nič. Asi som ho zabil, hejže, hej. Vere. Doors tu. Window one. Ja som zajebal dve hlavy s tekom. No a čo? Ty ješ tek a posledné kolo už je. Miro, nedobehneš ma asi. Asi nie. Tak keď ty rašuješ, nevieš čo. Ja rašujem to bulko. No. Tečka, čo mám robiť ty debil? Ale za CTčka, horsprám, u CTčka. No, nerašoval som. He. Nie, vôbec nie. Nie, vôbec. Ah. Vážne, 20 HP má. A on tu. Ide ti jeden. Dobre, ide. Auto, kde sa ťa... Naľavo, naľavo, naľavo! Za oblohou, za oblohou je, za dymom. Vyzerajte mi, že čo som mu nedal. Ja neviem, čo si mu nedal, ale ty si ho ani nepočul. No ja som ho mieril, videl si. No ne, nemieril si. Akože tak, najprv keď som ti hovoril, že kde je. A vtedy som ju nevedel. Granáta, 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 granáta. Bombido. Debilko, mám 5 HP. Ale oni sú dvoja. No a čo, má hodí granát po jednom. Ale on ja až na šorte. Povedz mu, nechodí granát jeden. On nemá granát. Go, inside clear, go. Go, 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 go. Takže má granát, aha. Niekto hodí na to. Aha, fakt on má granát. Chceš dať čo? Ne, ty si tak mne neuzývaj, to je ten šlap vypol. Prečo? Musíš zlý. Neviem prečo, čo sa padli to, ale neviem. Hladný si. Tá s tým dať čo treba robiť, kamaráde. Ja si hovorím. Ten výkon je veľký hráč na posledné kolo. One V-side, minus 89. One is low. Low HP. Right, right, right. He's saving. He has gone to T-spawn. Maybe inside the smoke? No, in T-spawn. Ah. I killed him here. No. Čo no, či nenokaj mi tu, lebo takú ti nojknem po hlave ti.
Pozeraj mi dolný kat, dolné katy, či mi odtedy ide. Nič, nebudem ti pozerať nič. No, tak nebuď koko. Som. Pážim mal to vnuté. Hráme proti AKčkám. Ešte napísal mi, ty ho napísal mi Arifi cheater, reálne posledný od nás srbiu. Mali sa Arni cheater. Ešte? Nie, stačilo. Vážne? O chvíľu, počkaj. O chvíľu, začne 2017. Čo opäť začne? 2017 Atlanta. No a to, akože čo to má znamenať? Nič, potom budú, keď skončí ten zápas, budú volať sa nálepky a kúpim nálepky, chápeš? A to je až za deň. To skončí dlhodobo, čaká, ale potom si kúpim mega paliček Atlanta 2007. Aj tak to nepredáš, nič, nechápem čo. Ale nechápeš? Teraz to stojí 47 eur, potom to bude stať a potom jedna slabka pro každý z 15 týmov, jedno grafic 16, jednu kapsulu s podpisem hráča z každých 16 týmov, jedna samolepka organizácie, všetko stajem. Takže už, takže už nejdeš, aj? Iniem komplement, ďakujem matky kurvy s tebou. Chceš ísť cash, alebo ne? Nechám dosť. Nič, nič. Čo chceš? Čo by si? Keď ti dojdu peniaze, ako budeš živiť rodinu a mňa? Hlavne mňa. Ja teba živiť nebudem. Ty sa žijú sám. Toto bolo, toto nebola hlava, okej. Miro, koľko? Prosím? Koľko peniazy? Čo ti je do toho, koľko mám peniazy? Si mi vravel, nepamätám. Minule si mi vravel. Nebaví ma to!
Áno. No, povedz mi, koľko? Nepoviem ti to. Povedz mi, koľko ma dostaneš hlavu. Koľko mi povedal, že 50 dostaneš hlavu? Vrasti, ja sem ja. Debilko. Ja ti neradšej kandujem, ale ako by to. Jedeš so mnou? Ne. OK. Máš teka, ty dráš sám. Však samozrejme. Jedem tam. Nedám to sám, ja sám pojím. Poď tak, kde vede tvoje dane, dobré? No jasné, ty kokos! One is rushing tunnels with 75 HP. On ťa skoro zabil. Jeden je v tuneloch, jeden je v tuneloch. Asi ho svojím tekom je v tuneloch jeden. Ale je čisté. A is... Last is A, long. Go B, go B, go B. Určite ideme rozbiť to Ačku. Však, si boha, však posledný na Ačku. Stíham. Hej. Nie. Ideš so mnou. Ideš so mnou. Kde? Nie, kde si ho? Longa vyrašovať, ja mám pronajty. Pronajty mám do predele, paď sa mnou. Rašuj. No paď sa mnou. Ty to si do flashe, malo to flashe. Spolknem. Á. Nie, nie, nie. Čo? Je možné, že keď ty strieľaš po ňom a si myslíš, že dochne a ty prestaneš strieľať a prebiješ? Už sa mi to stalo, už sa mi to stalo, na 5 HP. A mne sa to teraz stalo a dostal mi 4 HP. Mne sa stalo tak, že mu ostalo iba 50 HP. Čo som stačil streľať a on sa pohol tak nejako nepríjemne, nepekne. Last is short. Ty kokos, však keď neviete rašovať, ale nerašujte. Vážne! Vážne! Vážne. Ardy, hráme, poď. Aha, dobre. Ardy! Nehrám. Hraj. Fuck it. Nehrám, nehrám. Two is rushing tunnels. One is lower, one is upper. Ty zdochni, hlupák. Ešte, ja musím tvoje problémy vyriešiť, tady ti. Podraj. Vieš, keby si povedal, že... Miro, nie, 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 ja? Jak ja? Jak ja? Hej, ty. Koľko si tuneli, možno by som to dal. Milujem takých ľudí, čo kick me, oh my god. Ne, ráte kick me, ne. Niekto, niečo, robte! Move. Smoke!
Vážne! Lower tower, tower, 40 HP left. One more. Plus is B with AVP, go away. Go away, go away, purple, purple, fucking good. Go away. Is D high, on ako laguje inač. Be careful, it's AVP. Urobil by lepšie, keby sa skryl doľava ku dverám a čakal na ňoho. Je mi zle. Je mi zle. Go, rush, go, rush, go, rush. Go, rush. Go, shut up. Go, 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 go. Pečko, Arty? Nemám na Vipo, kúp mi Vipo, vyhrám celú loku. Nemám na Vipo. No, že ani ja nemám. Ja mám na Vipo, ale nemám na Vestu, ja si kúpim Vipo z Vesty. V pohode, chápeš? Čo si kúpil? Akačko. Dolme nikto? Nikto. Ale pečko na pečku. AVP on that B side. A AUK tam je ešte. Díky za AUK, to som to vypoje, ale som to... No však ja som nevedel, že tam je ešte. Ja som iba povedal tebe, že AUK, lebo si zomrel na ten AUK, tak preto. AUK and AVP on B side. Ten skrim laguje jak piča. Pletnu jenom. Jeden má malo HP. On hitol aj toho prvého, ale hitol. On hitol. Ale tá... Stíha, stíha? Ne. Alebo? Ne. Ešte priďal Vipo. To je milo, radšej utekal ten Vipo. Aj no, on mal iba 30 HP ináč, aby si vedel. Lebo ono hitol s tým, s tou skalpkou, s tou šmitkou, s kurvenou. We must move. Too long, one in pit, one out on long. Rushing, rushing! Jeden, napravo, napravo! Ty si posled, Doriti. Posledný, aj čo má 0-0 je lepšie ak ty. Prečo? Jak je to kurva možné? Jak je to možné? Jak je toto možné? What the fuck? Jak? Daj da. Ah!
Ja som ho netrafil. One is rushing with plenty. Toto je piči. To tá hra, vieš te čo. No samozrejme som ti ráno, nie, poďme, choďme na tých, poďme, vieš čo, na Cersei. Nahlaš toho Beatles 07 za to, že kazí hru. Čo kazí hru, bol dobrý? Nie, lebo rašuje za CTčka z Pro 90. Á, tomu neuznajú, je to normálna hra, môže robiť čo chce. Nemal by rašovať. Môže. Nesmie rašovať. Je to CTčko, on má čakať. Á, môže robiť čo chce, Miro. Hej. Opa, dostal. Jak je toto možné? Tu double doors. Very low. Na double doorsoch sú dvaja. Very low. Very low, obidvaja. Ešte jeden tam je. A jeden... Ja skadem, ja som double dvoch, jeden má minus 90, ja to nehrám. Ten the historical screen má prosím pekne 20 AP. On ťa ovyšiel, že išiel do... Hej, videl som. Oni to by to, oby to mohli dať, no tá... Či jeden má 0. Z toho chcel by som fucking kolo, ale by plantuvalo hore. Povedz mu, že všetci traja sú šutí, povedz. Čo? Všetci traja sú šutí, povedz. Ja mu nič hovoriť nebudem. Ten prvý nebol hitnutý, z čo si klamal. A druhý je... Zaraj. Druhý je tvoj a môj. Zaraj! Hej, no mal si pravdu, hej. Jeden, poď jeden môj. Drop me M4, please. Please, please, drop me M4 on AVP. Crocodile, please drop me M4 on AVP. Please buy me and go win the competitive alpha. No. Shut the fuck up, bitches, you mad! No. Oh, fuck. No. Let's go. No, bro. Again rushing. Lol. Noob! Ja som dvoch postrelil. Jasno. Be careful, lower tunnel one. Escape! Drop my friend! Middle. 40 HP left. He's fucking noob used. Fucking noob. To je spoločenská hra. Okay, on ti nedropne, chápeš? Last is city with auto noob. On mi dropnú AKčko, AVP, to je jedno, hoď čo. Ty kokor. Nie. Don't take it. No. Drop AVP me, drop me. I don't money, what the fuck? Nie, tak bože môj, tá hraj s tým diglom čak. Vidíš, že... Hey team, I don't money, what the fuck, drop me. Crocodile. No. I, okay. Don't, I go lose game. I go lose game, don't. Nechaj, no nechaj si to, on ti drop, dropol ti. Akože uznáva sa aj to, že ti dropol. Drop AVP, M4, AK, SG553, don't, OMP54. Yes, UMP. Okay, I go kill you. Nie, prestaň, nezabijaj ho, opáš ho zabij. On... Zabijem ho. Nie, nezabijaj ho. Zabijem. Dropol ti, nezabijaj ho. Zabijem. Nezabijaj ho. Zabijem. Dostaneš ban, s kým potom budem hrať? Peťo je preč, ty budeš preč, s Robertom hrať nechcem bars a... Na rúskom, dám. Ty kurva jedbana poľská, kurva ruská, kurva. Na ruskom skáži čo nebudú. Ty kurva jedna poľská, ruská, Putin jebany mačky ti chuju. Putin v lesu skáži, ešte nebudú. Putin je tvá matka jebana. Prestaň ho zabíjať. Nezabíhaj ho, prosím ťa, nezabíjaj ho. Plačí, tam by zdochol. A ja sú, hej.
Nice team. Nice team. Thank you for info. Na Xboxa, jeden je v longu. Ty kokos. Ty kokos, mňa toto nebaví, jeden je AFK. Ďalší tu na demotivuje tým, že kričím do Putinov. No tak to nie, prečo? Ja chcem ho vyhodiť už, mám bolé zuby aj ja. No teraz som ho bránil, že akože snažil sa hrať chlapec, ale to akože do prdela nech ide head, keď nevie hrať. Nech nehrá, vážne. Ešte dostanú penia, no. Behind you, behind you. Behind you! Olo, si dal prvý kill? No ne, jak pánko si to rozjebal tam. Ideš so mnou, brevičko, že rašňam? Nie, nie. Poď so mnou. Prosím, poď so mnou. Idem blokovať krokodíla, aby som... Prestaň, poď so mnou, poď so mnou, ja potrebujem pomôcť dvoju, nepotrebujem. Nepotrebujem. Poď so mnou, prosím. Jediné, čo chcem, aby si bol so mnou do prdele, vážne. B is clear. Throwing a flashbang. I'm throwing smoke. Door. Again door. Ostaň tam, skri sa. Tam no. Díky. Nie, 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 bere, bere, obči, tak tunnel, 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 tunnel. Kamil? Aha. Ináč tomu Moon som, nie, neobral som mu nič. Slavir 63, takže pôjde. Pírdele. Posral som to. Ja som to posral. Boli sme tam traja, ja som zabil jedného. Ja som zabil jedného. Takmer druhého som najitoval. A tretí nás odebral z tých kat. A ten tretí mal pozerať dotýkal. On do nich aj pozeral, len čo zochol si, jak debilko. Nie, on si... Ne, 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 skôr nezomrel, tak sa pozeral na mňa. Hej? Tu máš reflection. A ja som si zabil asi troch. Keď už sme pri tom, hej? A ty nie, že by si mi pomáhal, tak ešte tu nasereš sa... Ďakujem vám, ty kokso, vážne! Teraz sa tam už nechoď, teraz už na veľkú hovnu sa tam ide. Traja tam sú, traja tam! Díky, díky, za mimo. Vieš čo, Ordy? Asi pozerám, nie? Že kde som asi zomrel, nie? Pozeral som. A prečo sa otočil s chrbtom? A to ten ďalší mi, ty kokso, to je nenormálne. Na čo bereš mitku, keď s ňou nevie hrať? Povedz to do očí. Dobre, poď do tunelu, poď do tunelu, poď. Poď, vyčistíme si tunely. No. Čo si robíme, povedz mi nahlas, povedz mi, čo robíme, povedz mi. Vyčistíme ty skurvené tunely, konečne. Raz. Aj vyhraber kolo. Kriem dolné, ty horné. Idem rašnúť. Ne, nechaj, oni rašujú. Idú. Dvaja tam boli, dvaja tam boli. Bola, že dvaja, tabí. Bože, ja som tam mi do 4K demo a...
Jednému som dal 74, ďalšiemu 14. Jeden mi dal 99 jednom, tak čo mám robiť? Čože som? Čo? Čo som mu, ty si do mňa buchol, či ja som do teba buchol, či čo? Ja do teba, ja mám 12. Ty si mi hodil grána pod nohy. Ja som ho, ja ho do... Jasné, prebíjaj si. Prebíjaj si, jak pán. A ty hraj tú scoutku, no pekne. Wow, vážne. Ty kokso, no vážne. Neskutočné dočo. Treba do tunelu ešte raz, poď. Kryjeme to, hej? Teraz nerašujem už. I am not naughty. Si z flasha, keď budu rašovať. Last game, bye, Krokodil, bye you, AVP, it's last game, hey, Krokodil. Časí za niekoho sinč. To si bol ty? Ešte, ideme, hej. Sorry. To si bol ty, ho. Plantuj, plantuj, plantuj. Nemám bombu. Ani ja. No ale budú pri žene. Myslíš, že budú pri nej? Jasné. Jeden má 10 AP, jeden tam. Ja videl si ho, upper. Jeden má 10 AP, hovorím. Yes, aha. Nebola pravá. A ja som si dal troch Miro, vieš čo, chápeš? Vyčistil som si sám bečko. Sám som zabil jednoho na mide. Ja som ťa krv, keby ťa raš, to by si hovno vyčistil, hej, ale mám sa časť, že som tam stál ja. Čo s hlavou? I go long with Charlie. Ty čo rozprávaš s tou hlavou, vyšiš šatou, ty čo rozprávaš? Vyhoď ho. Chuj jedna. Chuj. Goráš, goráš. Blue, goráš. Ty kokso, ma tu rozstreľali, ty kokso. Ty kokso, ty kokso. Berto, rýchlo, rýchlo. Shorta, short one. Chápeš, dorytie. Too long, one short. 160 som nezabral. Ja som jednemu dal 15, ja som 26. Jaké bol, že som dal tak málo? A ďalšie 82. Si kokso, vážne. Nie, nemá zmysel. Ach, bože môj. Again long, I think. Krokodil, len tam si stoj, scrolluj si tam, buď ak obsratý. Prečo nikto nevie zabiť nikoho, krem nás? Ty čo rozpráš, máš jediný nemenej kilo, Miro. Máš asistov. Áno, pozri sa na tie asisty, vieš, ešte, potom kritizuj. Najmenej killov, ale najviac asistov, ty počúvaš? Sorry. Do not be afraid, hold this position. Yes. No, konečne, už aj počúva ten skurvak.
Kde sú, kde idú? Reportni všetky, lebo majú cheaty. Reportni, okamžite ti vravím. Pekne dá mi hlavu. Sú lepší, jak ja. Nám ide. Napravo. Ja videl si, ak videl, kde si. Miro, reportuj okamžite všetky, tu ti odkazujem. Reportuj s náradom všetkých, Miro. Miro. Oni nemajú určitý, len proste my sme zlí. Ty nie som zlý. Náš tým je zlý. Hej. Reportuj ti hovorím okamžite. Reportuj. Nemá zmysel. Videl si, ak to chlo? Na. DG Gaben. Cube, Gaben, bye. Máš vypo, na vypo, máš na vypo. Komi vypo, ako bym ti dačo za tisícku. No, tá maximálne holupiču mi môžeš kúpiť za tisícku. Kúp mi dačo, no ale dačo normálne. No, čo mi môžeš kúpiť normálne? Tá mám holý kokot, no. Vyzerá. Wow. To je také úžasné. Chápeš? Zober bota, no. Môžete. Wow. Oni Miro, povedz, že nič nemá, tak je to... Ja kde mám pozerať? Miro, ak vidíš, že seš hlavu, rebo... O, jak ti môžem dať, Miro, Maj, Miro, reporty, prosím. Miro, majú, či ty to ti hovorím. Ver mi, ja viem, čo sú cheaty, ja mám reporty viac hodín, jak ty si sral. Reportni krokodila. Miro má cheaty, on ma zabije, nehrám. Poď so mnou, do tunelu, nie do tunelu, na lamp. Miro, sa zvere. Miro. Poď. Oh, je dva tam sú. Chápeš? Ne. Nehrám, Miro, majú dačo a ty to... Reportuj, Miro, teraz, reportuj si. Miro, reportni, a ja reportňu krokodila. Miro, reportneš? Čo nemáš plakať, keď odkazuje Robert? Sorry, Robert. Náš Robert. Ten šiak, to potrebuje. Long. Ale oni majú dosť peniazy na to, aby sa zase kúpili, zase tu sa tie staračky. Takže žiadna zmena. Blue, please drop IDP. OK. Fuck you, krokodil. Ešte nám to vrátilo, krokodilovi je, jak nie. Ja som ho nevidel, ty kokso! Ty kokso. Miro, jaké hlavy dávaj? Nemá cheaty, nevôbec. Konečne. Čo mi dá? Vám chýba 8. Ja som ho nevidel, ty kokso! Miro? No. Máme si jeden arms race. Chce sa ti dať arms race? Hej, spúsa, bo dostanem darček. Easy free. No, daj darček, ten darček. Ešte si neskončil, čo? A spúsť to, ja viem, že si neskončil, neviem prečo. Spúsť.
ti ukážem, aký Dragolor vypadne. Let's roll. Dobrý, ale drop out. Miro, kým pak je Dragolor vypačíš? Prosím? Kým pak je Dragolor vypačíš? Dobre. Dobre. Jak si praješ? Podolnutý. Ale tebe dragon nepadne. Už asi toľko k tomu vieš. Ej, kokso, mám usiť zo zadu. Nechom ťa. Vyjebane skôr, nepojebane. Nie, Miro. Ty debilko, vieš, ak sa ho ľakal? Som skoro zomrel. Z jednej aj druhej strany, ja tá sania hambite. Nejaká skurva ma krajpla. Aha, okej. Zase myslíte 9 XP? Asi, hej. Okej. To som oprasne 9, prosal som to... To je Dragolor, Miro! Okay. Dáme ešte jednu, hej, dáme ešte jednu. Ne, tu sa mi nechce. Abo, okej, chceš. Safe house. Safe house. Safe house. Robert. Slabí sme, že stále teda vás prídem potápať. Či poťahať. Hej, ty je, ono, to chcem vidieť. Chcem vidieť, nás poťahaš, Robert. Ty si to malo pucko, vieš čo budeš robiť, maximálne budeš ťahať svoju pucku, ktorú robíš v vrti zap, ktorú máš pichnúť tu ty. Hej. No Mírko, Mírko, to ty mne poznáš, robia sa to a... To tam pomôže, to hodí, na to počúva, robia sa, prosím ťa. Miro, ak nie proti tebe, bidoj ti. Tak choď proti mne. Nedá sa plný týme. Miro, ty chcete? Ach, prvý človek, kto zomrel, som ja. Ty si autista. To je také smutné. To som si mohol dať. Ani raz. Ja som ho nikoho nezabil, ty si kokos. Miro, ja to bol chcem vysiť, ale nie si kokos. Konečne,
Mňa to nebaví. Prosím. Mám ja vôbec armor na sebe, keď ľudia streľajú? Ne, máš. Nemám. Ešte mi aj zoberú. No, 5 HP mám. Čo môžu s tými HP-kami? Ale ty vyhráš, čo? Aha. Chápeš? On mám zabiť brokovnicu a ja neviem. Easy Miro, hlava. Jak je toto možné, ty kokos? Čo, čo, čo? Ty som ťa behol? Ťažko. Miro? No. Čo máš teda 10 iba? Lebo mám 10. Lebo keď takde prídem, tak tam sú vždy stále 4. A zrovia som mal emental, takže akože to preto. A že moje strely, moje náboje sú slepé. To je dôvod. Prečo mi robím 14, 10, 12? Si kokos, mňa to nebaví, ja mám slepé nábojnice, tam nejaké čo, poradne po nich strieľam. A ja mám taký pocit.
Také černé korene po nich streľam do prdele. Nie, no, a nie olovo. Jasné, ja mám USPčko, ale ty si maj. Ja musím akurát... Vážne, Ardy, vážne! Vážne, vážne ma knajfol, chápeš? Dobre, serva to zahrbuje, ja toto nezvládnem, Miro, už. Idem tento debilný na... User was moved to your channel. Čo to? User in your channel was banned from the server. Ha? Haló? Kúp som ho bannol, hej. Dobre, ja už nejdem, mne sa nechce už. Koho bannol? Neviem, kúp som sa volal. Asi... Ja. Nie si kúp som, ty si Arty. To je pravda. No dobre, Arty, ja už vypínam. Celý konf? Neviem. Určite tu ten Armstrong. Dobre, a čo budeme robiť my dvaja spolu? Ja neviem, ešte si môžeš pridať jeden cash a môžem potom končiť. Ja nedám, ja nehrám kopu, ja dneska nehrám nič. Dobre, tá jebme na to. Dobre, chváze vtipy. Išli dve stíhačky, jeden nestíha. Alebo jeden dve tanky, jeden tankuje. Jeden dve auta, jeden autuje. Ale vtipu, Miro. To je vtip, Miro. Ne, nepoznám žiadny vtip. Nepoznám vtipy žiadne. No dobre, ja končím. Aj so streamom. Robert ma tu nadáva do mňa, že som slabý. No tak čo? To. Robert. Matku piču Robertovi. Nikto. Dobre. Ja. Iba ja. Ja. Môžem nadávať na teba, že si slabý autista, degeš ja. Ja. Robert, ja mu napíšem do čo. Idem napísať tomu debilovi. Nerob, čo chceš. Nedávaj na ňo iba ja, čo? Ty nevieš písať, ty kokos. No ma zablokoval Miro. Na prdele. Miro, daj mi tak, aby mi nemohol dať ban. Miro. Počkaj. Ach, ja neviem, čo to píše. No, som aj som admin. Mal by si byť, ale som ťa bannol omylom. Aj, sorry. Mal si mi odban? Počkaj, musím ho... Jej, mám ban stále.
Hej, ja viem. Fuck. Je debil, Miro. Dobre, už som ťa unbanol. Dobre, už som ťa unbanol, no. Skús začať napísať. Už. Dobre, a teraz ťa skúsim dať tak. No. Skús dať čo napísať, napíš dať čo. Dobre. A nerobte mi tu bordel, hej? A som? Čo už si? Som admin? Hej, nie, už si moderátor. Admin, co? Ja som tu boh. Ty si majiteľ a ja chcem byť admin. Áno, dobre.